Milí moji, každému je jasné, že je veľmi jednoduché ľudí postaviť proti sebe a rozbiť jednotu a že je to veľmi namáhavá práca, aby v nejakom spoločenstve vznikla atmosféra radosti, spolupráce a férovosti. V treťom bode našej vízie na 5 prstov nám práve ide o toto, o radosť, ktorou by bolo naplnené prostredie našej cirkvi. O férovosť, normálnosť, ľudskosť a spoluprácu. Radi by sme, aby jednotliví ľudia, jednotlivé komunity, jednotlivé organizácie sa znášali, spolupracovali, vytvárali dobrú a pružnú sieť spolupracovníkov v misii. Radi by sme, aby vznikli dobré, férové vzťahy medzi ordinovanými a neordinovanými. Radi by sme, aby naši šikovní mladí ľudia pocítili, že chcú pracovať v takejto organizácii, ako je naša cirkev, že je tam dobrá a zdravá atmosféra. Nie je to jednoduché vytvoriť. Človek musí ísť akoby rýba proti prúdu a zabojovať aj proti sebe, proti svojmu vlastnému egoizmu. Pozývam vás do tohto zápasu. Do zápasu o radosť v našej cirkvi.